podieľať na rozvoji svojho regiónu, zvyšovať životnú úroveň obyvateľov alebo atraktivitu pre turistov alebo investorov? Alebo chceš pochopiť, ako fungujú jednotlivé turistické destinácie? Tak k nám poď študovať regionálny rozvoj a cestovný ruch. Naučíš sa lepšie pochopiť fungovanie jednotlivých lokalít, zoznámiš sa s inštitúciami Európskej únie a udeľovaním dotácií a naučíš sa pripraviť rozvojové projekty tak, aby si dotácie mohol získať. Nahliadneš tiež do environmentálnych tém a zistíš, akými nástrojmi môžeme predchádzať znečisteniu životného prostredia. Taktiež si vyskúšaš mnohé praktické úlohy z marketingu a manažmentu cestovného ruchu. Uplatnenie nájdeš na manažerských pozíciách, či už ako projektový manažér pri rozvojových projektoch, alebo špecialista na marketing turistických destinácií, či už manažér agentúry cestovného ruchu alebo regionálneho rozvoja. Tvoja kariéra možno nakoniec povedie aj k založeniu vlastného podnikania.